Natáčam vám krátku recenziu na driftovacie auto od Traxasu. Je to Mustang Forte Drift. Náhon na zadné kolesá. Uhol otočenia predných kolies až 60 stupňov. Jednosmerný motor. Nemáme tu extra čo hovoriť o ňom. Ale ja vám idem natočiť recenziu z vlastného pohľadu. Nie o tom, čo auto obsahuje a z čoho sa skladá, lebo to si viete pozrieť. Viete si pozrieť, aké servo má, aký motor má, že je to 550 21T, že to funguje na klasické traxasacké baterky. Ale nikto vám nenapíše, že aká je s tým veľká sranda. Ja som to mal na asfaltovej ceste, kúpil som si nejaké malé kužele ku týmto autám a musím povedať, že je to veľká sranda, je to veľká zábava, je to veľká dovednosť ovládať to a naučiť sa to a udržať to v nejakom tom drifte, aby ste obišli kužel v boku ako klasické reálne autá, čo je ťažká frajerina. Takže za mňa tento model odporúčam. Je to pre veľkú srandu a pre veľké odviazanie súprová vec. Ja neľutujem, mám ho a ešte budem s ním natáčať nejaké videá. Takže ľudia, kto chce zažiť asfalt, drifty alebo len tak si to kúpiť do police kvôli vzhľadu, tak môžem len odporúčať. Je to super. Ja ho mám v tejto krásnej bielej farbe. Je to brutálna farba. Majú tam aj iné farby, čo sú taktiež krásne, metalizové. Takže nie je problém si vybrať. Parádne autíčko na vyšalenie, ako fakt super vecička. Ja som za. Dostanete k tomu ešte náhradné páry kolies v balení, čo je parádna vec. No a môžete sa šaliť, môžete driftovať, môžete lietať po ceste a nie ceste. Takže z môjho videa všetko. Toť krátka, veľmi krátka recenzia, ale taká ľudová, nie odborná. Odbornosť si hľadajte na YouTube, tam je všetko. Čaute. Skoro som netrafil znak. Mám ho? 3, 2, 1.